Toto sú historicky prvé verejné tóny novozaloženého speváckeho zboru Huťania zo Žarnovickej Huty. Prvýkrát sa tento zbor predstavil verejnosti túto nedeľu na schôdzi miestnej organizácii Jednoty dôchodcov Slovenska. Žarnovická Huta bola posledná alebo jediná obec celého krakovského regiónu z Krakovskej doliny, ktorá nemá založený spevácky súbor seniorov. Tak som oslovila zo pár našich seniorov, o ktorých som vedela, že pekne spievajú. 8 členov s vekovým priemerom 73 rokov. Najmladší spevák má 63 rokov a najstarší 80. Slovo najstarší dosť ťažko počúvam, ale je to pravda, nedá sa nič ako robiť. A keď tu vznikla myšlienka o tom, že sa vytvorí nejaká spevácka skupina, tak bol som oslovený, či by som bol jej platným členom a ja som samozrejme obidvomi rukami sa prihlásil, že áno, pokiaľ moje vedomosti a schopnosti sa vedia uplatniť v tomto kolektíve, tak budem rád. Bolo treba vyriešiť hneď niekoľko problémov okolo uvedenia nového zboru na svet. Kto bude krstným otcom, čím sa bude krstiť a kde bude mať svoje zázemie. To, kto bude krstným otcom, sa členovia rozhodli hneď. Stal sa ním žarnovický primátor Kamil Danko. Horšie to bolo, čím sa bude krstiť. Tak oni navrhovali, ja neviem, solou, cukrom a podobne. No ale potom prišli na to, že by tam mohli ešte mravce potom chodiť, keď to popadá, tak sa rozhodli, že rýžou. No a ja si ja tak ako rýža veľmi slovenská nie je, tak som povedal, že keď sa chcú venovať takej ľudovej tradícii, tak takými tradičnými, ľudovými si spriemňať tie chvíle, tak ja som rozmýšľal, že tá skôr by bolo typickejšie to pokrstiť pohánkou, pretože tak ako pohánka roky živila našich predkov, tak popri tom, ako ich živila, tak si aj spievali, tak ja si myslím, že tá pohánka bola na mieste. Podmienky nemáme ešte zatiaľ také, aby sme mohli 100% nacvičovať, pretože bytový dom, v ktorom sa nachádza spoločenská miestnosť pre nás, ešte stále nie je skolaudovaný, takže museli sme hľadať náhradné podmienky a začali sme nacvičovať túto v pube. Ja predpokladám, lebo mám informáciu, že pondelok už by mala byť zmluva zo stredoslovenskej energetiky na Slovenskom pozemkovom fonde, tak budem silou mocou lobovať, aby sa nedostala na poradie až o 3 mesiace, ale maximálne o nejaké 3-4 dní, a aby sme to vedeli čo najrýchlejšie skolaudovať, respektíve tí, čo to majú kolaudovať, a títo ľudia by mohli užívať tie spoločné priestory čo najskôr. A samozrejme, že aj tí žiadatelia o tie byty, ktoré tam čakajú, pretože záujem o tie byty je veľmi veľký, dokonca štvornásobný oproti tomu, koľko ich je tam k dispozícii. Súbor je na svete. Názov, krst a prvé vystúpenie majú za sebou. Priestory onedlho tiež budú, takže už len mnoho akcií na prezentáciu tohto novoredenca. My by sme chceli spievať si predovšetkým pre vlastné potešenie a ja som chcela tento súbor založiť na tú príležitosť, aby ľudia pri životných jubileách nesedeli ako na schôdzi, ale aby to vyzeralo také veselšie, aby to malo šťavu.